LPS 2, 3. Prepáčte, máme niečo inak. Keď máme niečo inak, tak prepáčte. No. Čo máš? Pôjdeme sa venovať návšteve. Ale táto by povedal, že si mám upratať. Tak dobre, tak poď už. Počkaj, ale si musím premeniť deky. Dobre, ja si idem zatiaľ s nimi pohovoriť. Dobre. A my sme boli raz v Tatrách a tam zrazu, ako Milaček šoféroval, tak zrazu iba srnec do našeho skla. Kedy ste pamätá, by som nechcela zažiť. Ani ja. Idem si zatiaľ do nejaký oblečok. Ahojte. Ahoj. Idem. A sme. Aspoň nás rozoznajú. Ahojte. Mami, za chvíľu do školy. Ježiš, choď sa prichystať. Dovidenia. Aj my už zatiaľ ideme. Dovidenia. Ďakujeme, dovidenia. A počkajte, dúfam, že ste si nezabudli. Toto, dobre. Díky. Dovi. Milý však? Áno. Poď, ideme už do školy. Počkaj, ešte sa potrebujeme prichystať. Máme ešte času. Ja už mám prichystané. Ja som si to včera prichystávala. Páči. Máme slovinu, matematiku. To je jedno, čo... Dobrý deň, pani učiteľka. Dobrý deň. Vy ste tu nové. Dobrý deň, ahoj. Môžete si sadnúť do tej poslednej lavice. Dobre. Dobre. Sednem sem. Ja sem. Pozor. Tak. A ešte niečo. Ideme sa dneska presádzať, decká. Takže začíname hodinu trošku skôršie. Tak, môžeme sa ísť presádzať. Čokoládka, sedíš. Vždycky ako so škoricou. Kačenka, ty sedíš vždycky ako s Kamilkou. No, dobre. Ty sedíš so mnou. Dobre. Bože, ja kde som sedela? Tuto. So mnou. Nie. Ona sedela My sme spolu. A kde som sedela? Ja už si to nepamätám. Ja tuto. Ja som sedela namiesto tých dvoch rýžiek. Tak. Ty sedíš tu. Dobre. Choďte trošku dozadu. Predu. Áno, pani učiteľka. A sme. Či ešte tento mladý pán. Choď tam dozadu. Je to voľné. Ahoj. Takže teraz je matematika a ideme sa učiť krát a delenie. Po hodine. Jo, je prestávka. Decká, máte prestávku. Kde? Máte prestávku. Kam idete? Na večer. Dobre. Idem s ním. Ach jo. Hej, tam sú nejaké dogy v pohode. Aj tá za nami. Idem sa s nimi zoznámiť? Ahoj. Ahoj. Chcela by som sa s vami zoznámiť. Aj my chceli sme sa s tebou zoznámiť. Práve sme išli za tebou. Aha. Ja sa volám Loles, teší ma. Teší ma. Ja sa volám Sally. Ja sa volám... Loles. Áno. Ja sa volám Mary. Dobre. Tak a kto je tá, čo sa podobá k tebe úplne? To je moje dvojča. Choď sa s ňou zoznámiť. Dobre. Ahoj. Ahoj. Ako sa voláš? Ja sa volám Sally a ona sa volá Mary. A ty ako?
Ja sa volám Lola. A už ste sa tuším zaznamenala z Valencie? Áno. Tak, môžeme ísť potom môžeme ísť potom ku vám, keby ste tam dali telefónne číslo. Áno, jasné. Ale možno to bude trošku neskôr, pretože niečo nám chcel táto a mama, niekam ideme teraz, takže môžete ísť s nami v tom. Dobre. Je to dneska, alebo zajtra, to neviem, ešte sa opýtam. Dobre. Daj mi telefónne číslo. 0914 555. Dobre, ja ti dám svoj. 095 488 8. Dobre. Dobre, aj mne to nadiktuj, prosím. A ideme sa počkaj. Dobre, to je jedno. My máme také isté číslo, takže... chcel som ti už dlho niečo povedať. Áno, čo? Tak nič, potom ti to poviem. Dobre. Sadnúť, prosím. My už musíme. Dneska je slovenčina, vybrané slova. Kto ide pred tabulu? Poď. Po 4 hodinách. Tak. Dneska končíme. Dúfam, že sa vám bude dariť cez víkend. Pekný víkend. Dovidenia. Dovidenia. Poď. Počkaj. Sestra. Poď sem. Dobre. Chcem ti niečo povedať. Max mi chcel niečo povedať. A tam, niečo spýta. Chcem sa opýtať. Max, áno, čo si to chcel? Radšej poďme pred školu, alebo za školu. Aj, my Dobre. ideme s vami. Dobre. Počkajte. Tak. Milujem ťa. A ja teba. Tak poďme. Môžete ísť s nami. Tam ide, mama povedala. Niekam ideme, ale môžete ísť nájsť tiež. Pôjde s nami aj Sally, aj Mary. Keď ti to nevadí. Ale samozrejme, že nevadí. Tak poďme domov. Ahojte. Ježiš, kto je to? Ja No predsa zo školky. Ahoj! Ahoj. Ako sa máš? Dobre. Dobre, To my by už ideme. umrela mama. Čo? Umrela mi. Zostal mi iba tato. A sestra. Áno. A brat. 2 sestry. A brat. Asi. Brata tu sú. poznám. A ešte brat. Ten chodí Na základku. Nie, ty si tiež na základnej. Ale on je 8. Poďme. Tak, ideme domov. No, Ahoj, tati. Vieš čo? Max mi dal prvú pusu. Kde je? Tu som. Chlapče, ty si sa prekonal. Toto kto je? Tati, to je Mary. To sú naše kamarátky Mary a Sally. Áno, to som. Dobrý deň. Som Sally a ja som Mary. Bože, ahoj, vy tak vyzeráte šľachetne. Ahoj, čo sa stalo? Keď je tak naša dcerenka ožiarená. Dal mi prvú pusu. Ja to tak milujem. Aj nedal Jack prvú pusu. Kriste, pane, budeme mať manželstva. Poďte sa usadiť. Dobre.
Komu sa neudí miesto, tak prosím vás, sednite si takto. Sem, ako sedím ja. Dobre, to už poupratujem. Choďte s tatkom, s tatinkom na výlet. Všetci, okrem mňa, ja to tu poupratujem. Jaj, super! Dobre, počkaj. No poďme. Dobre. Ja! Super. Ideme. Už sme tu. Sme tu? Môžeme vystupovať. Ja! Jubi. To je ten hrací park. Áno, to je park. Aj trampoška tu je. Aj výťah. Jubi. Počkaj. Hejle. Dobre. Sally. Počkám. Ja! Jubi. Rozprchnite sa, decka. Ja, a ja idem. Jubi. Toto tam nikdy nebola. Na tomto. Au! To je veľký reťazák. Jubi. A posledný môže ísť. Ja som tu nikdy nebola. Tak poďme. Počkaj, ja pôjdem na to fialové, len... Ja! Super! Ideme sa pozrieť na ďalších. Toto reťazák. Juuu! Idem nás preočí. Ako sa tam dostanem? Wow! Oh. Jupi! A ideme sa pozrieť na ďalších. Trampoška. Jupi! Dobre. Keď kto chce, tak môže zastúpiť. Dobre, ja uvoľním. Ja už by som aj išla domov. A ja. Sice už je veľa hodín, už máme tu 3 hodiny, ale... ja už by som išla domov. Poďme. Počkajte, dáta. Zatiaľ si nasadnite do auta. Ďalší diel na budúce.